Chcel žiť pokojný život. Milujem ťa. Ale tyrania kráľa ho donútila vzbúriť sa. Pripravený bojovať! A bojovať za svoju vlast. Verte zbrane! Povstanie začalo. Sú to len bezvýznamné ovce. Mel Gibson. Tom William Wallace. Ako legendárny škótsky hrdina. Nikdy si nevezmu. Kultovom historickom filme Statočné srdce dnes o 20:35 na Pluske.